Priatelia, dovoľte mi, aby som za malú chvíľočku privítala na scéne dámu, ktorá je neprehliadnuteľná. Prichádza z hlavného mesta, z Bratislavy. Krásna, vysoká, šarmantná, vždy elegantne učesaná, upravená, oblečená. Všetci ju dobre poznáte zo slovenskej televízie. A rozhodla sa, že nebude iba moderátorkou, pretože miluje vás ľudí. A predsa len v tom štúdiu ten kontakt s vami nie je. A som veľmi rada, že sa dala i na spevácku dráhu. Karin Majtánová! Ďakujem veľmi pekne za vrúcne a milé privítanie, Danuška. Veľmi aj ja sa vám chcem prihovoriť a popriať vám krásny deň. Vidím, že sa fantasticky bavíte a som nesmierne šťastná, že môžem byť súčasťou tohto vystúpenia, že môžem byť s vami a že môžem aj ja tou svojou trošičkou prispieť k tej vašej dobrej nálade. Máte dobrú náladu? Tak, to je perfektné. To je perfektné. A my sa tešíme, že tú tvoju dobrú náladu prenesieš teraz k našim divákom. Karin Majtánová! Ďakujem veľmi pekne. Tak presne ako Danka hovorila, že človek si musí v živote dávať nejaké tie ciele, musí si dávať, alebo snažiť sa plniť tie svoje sny, to je veľmi dôležité. A tým snom bolo pre mňa vždy stáť na pódiu. To sa mi podarilo s mikrofónom v ruke, síce dlhé roky len s hovoreným slovom, ale vďaka Peťkovi Klimentovi, ktorý sa ma producentsky ujal, tak mi napísal zo pár nádherných pesničiek, niekoľko pesničiek sme urobili aj ako tzv. Cover verzie. Dokonca už mám aj svoje prvé CDčko. Viem, že uzrelo svetlo sveta presne na moju 50-ku, čo bol najkrajší asi darček, aký som v živote dostala. No ale veľmi, veľmi rada by som vám zaspievala v tejto chvíli ten svoj prvý veľký hit, ktorý myslím si, že veľmi dobre poznáte, pretože práve tá naša spolupráca s Peťom Klimentom a s Pálkom Kubicom sa začala pesničkou Na krídla lásky, ktorá štartovala presne pred rokom v súťaži Zlatý šláger a ja verím, že sa vám bude páčiť a že prispeje tej dobrej nálade. Takže Na krídla lásky.